Ahoj všetci, moje meno je Peťo Hertlo, som majiteľom špecializovanej športovej predajne Hertlo Sport v Skalici a dneska k vám prichádzam opäť s tipom na nákup produktu z našej predajne. Asi všetci ste už niekedy plávali alebo plávate a riešili ste problém s kvalitnými plaveckými okuliármi. Rád by som vám v tomto vstupe predstavil okuliare plavecké, ktoré ponúkame v našej predajni. Na trhu je veľa firiem, ktoré ponúkajú tento produkt. My sme sami testovali a veľmi sa nám osvedčili plavecké okuliare značky Aquasphere. V ponuke máme 4 dospelácké modely. Jedná sa o tieto modely. Je to model Cayman, model Mako, potom je to model Eagle a model Chameleon, ktorý máme teraz ako novinku. Asi taký najpoužívanejší a najpredávanejší je model Cayman, ktorý aj ja osobne používam už dlhé roky a som s ním maximálne spokojný. Jedná sa o tento model okuliarov, ktoré super sedia. Môžeme si to vyskúšať. Takže pekne sa prisajú. Vidíte pekne aj do strany počas plávania. Naozaj do nich nezateká voda. Dá sa to jednoducho aj otestovať. Keď takto okuliare dáte, stlačíte, tak vidíte, že sa pekne prisajú a držia. Čo sa týka nastavenia, tak nastavujú sa vlastne tady na tej bočnej strane, kde si nastavujete dĺžku tých okuliarov. Vzadu vlastne je to také rozdvojené, takže dobre držia na hlave. Tento typ okuliarov sa robí v rôznych farbách skiel. Buď je to takáto modrá, potom je čisto číra, tmavá, ktorá sa používa väčšinou, keď plávate vonku proti slnku, a ešte také fotochromatické skla sú. Takže to je model Cayman. Potom tu máme model Mako. To je tento model. Takisto sa celkom dobre predáva. Je tam rozdiel oproti Caymanu, že tie zorníky sú umiestnené rovno, že vidíte, vlastne dá sa povedať, že pred seba nie sú zahnuté, takže do tej strany nevidíte. Opäť nastavenie ako u modelu Cayman, čiže tu na boku si nastavujete dĺžku podľa obvodu hlavy, opäť rozšírená dvojitá zadná časť na lepší úchop na hlave. Čo sa týka takej tej ekonomickej verzie, tak to je teraz táto novinka, je to model Chameleon, ktorý je podobný modelu Mako, ale nie je taký, nie sú tie zorníky také široké, ale skôr pripomínajú model Cayman. Keď si to takto porovnáme, tu vidíte model Mako a tu je model Cayman. Tá odlišnosť je v tom, že sa nastavuje dĺžka obvodu tu na tejto zadnej časti. Asi takto to funguje, že si nastavíte vlastne potiahnutím obvod hlavy. Opäť sa robí v rôznych farebných prevedeniach. Čo sa týka takej vychytávky, to je model Eagle. To je takýto model, ktorý pripomína vlastne Caymanov. Ale vychytávka je taká, že si v týchto zorníkoch môžete vymieňať vlastne sklá, dioptrické sklá. Takže ak niekto nosí okuliare a slabo vidí buď do diaľky alebo do blízka, ale väčšinou v tom plávaní asi do diaľky, tak si môžete vlastne vymeniť zorníky za dioptrické sklá. Sú rôzne typy podľa veľkosti vlastne dioptrií. Takže to sa týka tých dospelých modelov. V ponuke máme aj juniorské modely, ktoré sú menšie
Je to model Cayman Junior a takisto Chameleon Junior. Chameleon Junior vypadá asi takto. A potom máme aj Chameleon Kid, to je pre úplne malé deti. Okrem toho v našej predajni ponúkame aj plavecké čapice značky Aquasphere, rôzne plavecké pomôcky, ako sú plavecké ťapky, dosky plavecké, pulboje vlastne na držanie stability tela. Potom tam máme v ponuke ešte aj plavecké šnúry na posilovanie, plavecké plutvy a takisto asi čo je v tých letných mesiacoch, tých dovolenkových mesiacoch aktuálne, tak sú to rôzne sady na potápanie a šnorchlovanie. Takže aj toto je k dispozícii v našej predajni. Ešte sú to samozrejme aj topánky do vody a takisto v našej predajni ponúkame plavky, či už dámske alebo aj pánske. Čo sa týka značky Aquasphere, tak takisto v našej predajni si môžete zakúpiť a vyskúšať plavecké a triatlonové neoprény, ale o tom by som rád až v ďalšom vstupe. Takže ak máte záujem o kvalitné plavecké okuliare značky Aquasphere, určite navštívte našej predajňu, radi vám poradíme s výberom modelov, lebo jednotlivé modely okrem ceny sa líšia aj tým, že každé ináč sedia, lebo každý človek má ináčiu tvár, áno, takže napríklad niekto má väčší nos, menší nos, takže aj tie okuliare potom lepšie sedia, keď si ich u nás vyskúšate a my vám poradíme teda, či tento alebo tento model zvoliť. No a to by bolo asi pre dnešok všetko, takže ja vám ďakujem, že ste si vypočuli dnešnú reportáž a dúfam, že sme vám trošku poradili s výberom kvalitných plaveckých okuliarov. Peťo Hertl, predajňa Hertl Sport Skalica.